Tanečné centrum Eleganza malo letný gala večer, ktorý je zároveň rozlúčkou s týmto školským rokom. Poďte sa pozrieť, ako vyzeral. Na parkete v sále Istra centra sa stretli všetky vekové kategórie, ktoré športujú v rámci tanečného centra Eleganza. Od škôlkárov až po dospelé ženy. Podporiť ich prišli rodinní príslušníci. Pripravili sme si ukážky, okrem klasických tých našich súťažných párov, sme mali predškolákov, to bola úplne krásna skupina, potom sme mali prípravku tanečného centra, to sú školské krúžky, tu sme mali asi 30 detí, to bolo úplne skvelé. A samozrejme sme mali aj naše Latino Ladies, ktoré sa zúčastnili majstrovstiev Slovenska tento rok a získali krásne 6. miesto a takisto sme tu mali aj našich hobby tanečníkov. Takže toto je asi celá tá naša skupina. Bolo nás tu okolo stovky, takže akože veľmi, veľmi, veľmi pekný počet našich tanečníkov, či je to párov, či solových. V programe nabitom štandardnými aj latinskoamerickými rytmami sa predviedli začiatočníci, pokročili súťažné páry aj tanečníci, ktorí majú spoločenský tanec ako voľnočasovú aktivitu. Keďže ste súrodenci, trénujete aj doma? Fakt, že niekedy občas, že pre súťažov, keď nám nejaké zostavy nejdú ešte. Sekirujete sestra, alebo kto to tu vedie? No, ako toto je taká zákerná otázka, ale áno, občas, ale opravíme sa aj navzájom. No, ja tancujem od druhého ročníka, takže 3 roky, 3,5 nejak tak. Na súťaži sme teraz vyhrali naposledy 3. miesto do štandardu a boli sme v semifinále z Latiny. Vy ako dlho tancujete spolu? Až tak 2 roky. Moja sestra tancovala najprv balet, len tak potom ma to chytilo, no a moja sestra začala tancovať spoločenské tance, tak aj ja som začala tancovať. Chcela by si v budúcnosti byť tanečníčka? Akože ja som nad tým rozmýšľala, že hej, ale skôr by som chcela trénovať tanec. Mňa k tomu viedla teda rodina, hlavne mamina, keďže tancovala a mi sa zapáčilo, tak som chcela tiež tancovať. Ono, pán tréner robil také ukážky na školách a mne sa to zapáčilo, tak som vám poprosil, že či by ma tam mohla prihlásiť a tak som sa k tomu vlastne dostal. Do víru tanca sa tanečné páry dostávajú rýchlo, ale len vytrvalosť ich udrží stále na parkete. Niekedy dochádza z rôznych dôvodov aj k výmene tanečného partnera. Ako dlho spolu tancujete? Tak už to budú v septembri 2 roky, myslím. Ale tancu sa venujete oveľa dlhšie, áno? No ja už 9 rokov tancujem. Ja iba 8. No ja som raz bola na tabore a tak ma to prilákalo, aj sa mi páči jedna stránka, že je štandard, ktorý je taký viacej elegantný a potom je latina, ktorej sa vie viacej zabaviť. Moja mama tancovala predo mnou s mojim tatinom, tu chodili presne do tohto klubu a ja som sa tak inšpiroval od nich, respektíve ma sem priviedli a bolo mi to tu príjemné, tak som začal chodiť a už tu chodím asi 7 rokov. V rámci programu novú choreografiu predviedli aj Latino Ladies, ktoré sa ňou prezentovali aj na majstrovstvách Slovenska. No hodnotí sa choreografia ako taká, potom sa hodnotí vlastne tancovanie na hudbu, hodnotia sa synchronizácie, či teda všetky dievčatá tancujú rovnako, či dodržujú jednotlivé útvary a potom celkový dojem z toho. No výborne bolo na majstrovstvách, my sme sa všetky veľmi pripravovali, veľmi poctivo, veľmi sme si to užili, deň predtým sme si tam išli vlastne ubytovať sa. Líčili sme sa, nechty sme si robili na izbe u Zuzky. Bolo úplne úžasné, bolo to také krásne spoločenstvo a krásny zážitok. No a ako sa vám tancovalo aj dnes? Takisto dobre ako aj na tých majstrovstvách si myslím, aj tu sme mali konkurenciu o hodne mladšiu, aj na majstrovstvách sme mali konkurenciu o hodne mladšiu. Takže fajn, my sme spokojné. V mladších kategóriách je záujem o spoločenské tance stále veľký, aj keď začínajú chýbať chlapci. Ja s tým môžem robiť len to, že spropagovať tanec pre chlapcov. Je to šport ako každý iný, je to skvelý šport, lebo sa učia správnemu spoločenskému vystupovaniu. Učia sa vzťahu medzi chlapcami, dievčatami. Je to zmiešaný kolektív, to je ďalšia obrovská výhoda, že to nie je čisto chlapčenský alebo čisto dievčenský. Je to náročné aj na koordináciu, aj na fyzickú prípravu. Je to skvelý šport a myslím si, že prináša veľa pridaných hodnôt do života budúcnosti. Náš partnera tancuješ sama? Chceš tancovať sama, alebo aj hľadáš nejakého partnera? No, akože teraz moc ani nehľadám partnera, chcem tancovať sama chvíľu. A vlastne sú aj súťaže pre samostatne tancujúce dievčatá? Áno, sú. Ja som bola už na troch.
a v sobotu mám ďalšiu súťaž. A ako sa ti darí? No, na posledných dvoch som skončila hneď posledná predfinále, takže podľa mňa dobre. Okrem krásnych tanečných vystúpení hovoria za dobrú športovú prípravu aj výsledky. Minulý rok vlastne bol aj jedna súčasť, to boli majstrovstvá sveta v 10 tancoch a tam sa náš pár Siny s Veronikou umiestnili v štvrťfinále, takže to je veľmi dobrý výsledok v rámci majstrovstiev sveta. Ďalej sme mali vicemajstra Slovenska. Marko s Miškou získali titul vicemajstrov štandardných tancov a tým pádom oni postupujú na majstrovstvá sveta, ktoré budú tento rok v novembri. A čím by som sa chcel pochváliť, že vlastne máme ďalšie nové 3 alebo 4 páry, ktoré sa zúčastňujú už nová súťaži, takže nám sa rozšíril počet párov, ktoré pravidelne chodia na celoslovenské súťaže zatiaľ. Cez letné prázdniny si športovci chvíľu oddychnú. Pauza ale netrvá dlho, lebo ich v rámci prázdnin čakajú kondičné a tanečné sústredenie a rôzne workshopy doma aj v zahraničí. V septembri totiž musia byť pripravení do ďalších kôl tanečných súťaží.